Pod minulým videom sa niekto opýtal, či by sme mohli urobiť video o tom, ako si vybrať strednú školu. Myslíme, že takáto téma by mohla zaujať viac ľudí a preto si v tomto videu povieme zo pár otázok, ktoré vám pomôžu vybrať si strednú alebo vysokú školu. Výber, či už strednej alebo vysokej školy, do veľkej miery ovplyvní náš život. Preto je potrebné vybrať rozumne. Použite týchto pár tipov, spýtajte sa sami seba týchto pár otázok a výber bude oveľa jednoduchší. Číslo 1. Čo ťa baví? Ako prvú si polož najdôležitejšiu otázku. V živote predsa chceš robiť to, čo ťa baví. To je základ šťastného života. Pokiaľ robíš prácu, ktorá ťa baví a naplňa, v podstate nepracuješ. Netešíš sa na piatok, tešíš sa na pondelok. Nepotrebuješ dovolenku, lebo si užíváš to, čo robíš. Výber školy je veľmi dôležitý. A pokiaľ vieš, čo ťa baví, tvoj výber sa automaticky stáva ľahším. A pokiaľ nevieš, čo ťa baví, pozri si naše video, ktoré ti s tým pomôže. Link je práve teraz v pravom hornom rohu a bude aj v popise. Číslo 2. Chceš pracovať rukami alebo hlavou? Toto je asi najjednoduchšia otázka. Niekoho baví variť, niekoho baví maľovať, no niekto chce byť právnik. Je jasné, že zo školy, v ktorej učia kuchárov alebo zváračov, nevyjde právnik. Preto, pokiaľ chcete pracovať v nejakom remesle, vyberajte si z odborných škôl s odborom. Pokiaľ však chcete byť právnik, lekár, psychológ, manažér a podobne, vyberte si nejakú všeobecnejšiu školu, napríklad gymnázium. Číslo 3. Budeš zvládať danú školu? Samozrejme, všetko sa dá, pokiaľ dostatočne chceme, no treba k sebe byť úprimný. Niekomu to ide s číslami, niekto napríklad vyniká v cudzích jazykoch. Pokiaľ si však nepripustíme, že sme v niečom lepší a v niečom horší a nastúpime na školu, ktorá presahuje naše schopnosti, zbytočne stratíme chuť sa vzdelávať, po prípade danú školu ani nedokončíme. Preto sa úprimne pozri na svoje výsledky z predchádzajúcej školy a tým nemáme na mysli iba vysvedčenia. Spomeň si, ako si zvládal dlhé učenie, veľa úloh alebo prezentáciu pred veľkým počtom ľudí. Radšej si vyber školu, v ktorej sa budeš musieť snažiť, ale nebudeš veľmi pozadu. To by zbytočne spomalilo tvoj rast. Číslo 4. Makáš na svojom sne? Táto otázka sa sústreduje viac na vysoké školy ako stredné, ale samozrejme existujú aj výnimky. Povedzme, že už vieš, čo ťa baví. Najčastejšie sa to týka niečoho kreatívneho. Baví ťa kresliť, skladať hudbu, hrať alebo písať. Samozrejme existujú školy skoro na každú z týchto vecí, no veľakrát sú skôr pozdržaním v ďalšom postupe. Jediný spôsob, ktorým uspeješ v akomkoľvek smere, je drina. Pokiaľ chceš byť maliar, spevák alebo spisovateľ, nečakaj na strednú alebo vysokú školu, aby ti potvrdila, že sa tým môžeš živiť. Začni teraz. Začni vydávať pesničky, ktoré si spisuješ vo voľnom čase, aj keď na to nemáš poriadne vybavenie. Dnes dokážeš vytvoriť solidnú nahrávku len s pomocou mobilu. Rovnako to je s kreslením. Vytvor si nejakú stránku, kam budeš pridávať svoje kresby. Najlepší na to je Instagram. Oboznám ľudí s tým, čo robíš, prihováraj sa ľuďom a podobne. Pokiaľ budeš naozaj makať, škola nie je až tak potrebná a preto si môžeš vybrať nejakú, ktorá ti nebude dávať vysoké nároky, aby si sa mohol sústrediť na svoj sen. Pokiaľ však nemakáš na svojom sne a nechystáš sa tak skoro začať, vyber si radšej nejakú všeobecnú školu, už spomenuté gymnázium. Tvoj všeobecný prehľad sa zlepší, budeš mať šancu skúsiť si z každého odboru niečo a hlavne budeš vystavený viacerým ľuďom, ktorí si už idú za svojim snom a možno ťa to bude motivovať začať tiež. Číslo 5. Chcem pokračovať v štúdiu? Táto otázka je dosť zásadná. Je mnoho ľudí, ktorí vedia, že nechcú ísť na vysokú školu. Či už si chcú ísť za svojim snom, alebo si len nemyslia, že by vysokú školu zvládli. V tom prípade si vyber radšej školu s odborom. Takto budeš mať veľkú šancu, že sa uplatníš hneď po škole a budeš môcť začať zarábať. A akýkoľvek projekt budeš môcť rozbehnúť vo svojom voľnom čase. Keby si si vybral gymnázium, no nepokračoval na vysokú, mal by si väčšie problémy sa zamestnať aj v jednoduchých pracovných pozíciách. Číslo 6. Domov alebo internát. Musíš sa rozhodnúť, či chceš bývať doma alebo na internáte. Všetko má svoje pre a proti. Na internáte sa rozhoduješ sám za seba. Kedy ideš spať, kedy vstávaš, ako dlho sa učíš a či vlastne ideš do školy. Na prvý pohľad sa ti to zdá super, no nezabudni na to, že aj stravovať sa budeš musieť sám a samozrejme, každému je známy študentský život s výfonkami. Si však bližšie k škole, máš to bližšie do mesta a cítiš sa dospelo. Naopak, doma si v tom istom prostredí, obklopený rodinou a kamarátmi. Väčšina vecí sa nezmenila. Jediný problém môže byť v dochádzaní. Avšak máš motiváciu učiť sa, pretože, no, rodičia. Niekedy je takéto prinútenie naozaj prospešné. No každý sa musí rozhodnúť podľa jeho predstav a snov. Toto bolo všetko z dnešného videa. Po položení týchto otázok by vám malo byť jasnejšie, na akú školu by ste chceli ísť, alebo aspoň z akého okruhu vyberať. Veľmi pekne vám ďakujeme za vašu super aktivitu a pokiaľ by ste mali nejaké otázky alebo ďalšie nápady na video, určite ich napíšte dole do komentárov a my sa k tomu dostaneme. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.